By som bol veľmi hladný, dal by som si grilovanú veveričku. Ale zatiaľ tam kľúbka. Pekne vás vítam pri sledovaní môjho ďalšieho videa, ktorom by som vám chcel dnes ukázať, alebo vyskúšal by som si spraviť oheň pomocou kremeňov. Dnes by som chcel ukázať, ako to vlastne ide. Či to ide ľahko, alebo trochu ťažšie. Či sa nám podarí, alebo nie, založiť oheň pomocou takýchto dvoch kameňov. V prípade toho kameňa, alebo toho, alebo ešte väčšieho, ktorý som si našiel po ceste tu. No, cestou sem som si otrhol takéto paberie. Listie je suché, takže prašno by sme si vedeli vytvoriť. Nie celkom suché, ale také. Všetko, čo potrebujem k založeniu ohňa, nosím v takejto škatulke. Vybral som si aj kartón upravený pomocou pyrolyzy. Vyskúšame. Mám tu brezovú kôru, tenkú, úplne tenkú. Mám tu dokonca aj servítku, kúsok servítky. Mám tu prachnovec upravený pomocou ruhovania. Mám tu takéto papierie, ktoré som si dávnejšie zobral. A to je asi tak všetko. Takže prvoradé je chytiť si kameň tak správne, nejak si ho uchopiť, nejaký taký dobrý kameň, ktorý sa bude dobre držať aj v tej ľavej ruke, aj v tej pravej. Iskry lietajú dobre, no ale či sa nám podarí alebo nie založiť oheň pomocou toho, to neviem. Skúsime najprv ten prachnovec. Trochu si ho roztrapkáme, aby sa nám tam ľahšie zachytila tá iskra. Tak si to chytíme, tak si to vyskúšame. Skúsime si dať dopredu. Trochu sa nám zaprašuje to prachno. Aj kamen sa púcha. Iskry je dobre vidieť aj teraz, keď je svetlo. Skúsim spraviť tak, že to prachno si dám na ten kameň, kde budem šúchať.
To sa nám nepodarilo. Škoda. Takže s použitím prachnúca je to veľmi zložité, pretože kameň sa nám šúcha, ten prachnovec sa zaprašuje, nevie sa tam chytiť, tá iskra je slabá na to, aby zapalila takýto prachnovec. Možno by sa nám to podarilo, ale museli by sme to robiť dlhšie, mať šťastie. Teraz to skúsim s takouto serítkou, možno sa mi to podarí, možno nie. Je to opäť kresaním. Zoberiem si opäť, vymením to, dám si do tej ruky. Takže ani serítka nám nebude fungovať. Teraz to skúsime s kartónom upraveným pyrolizou. Ten by sa mohol chytiť. Dobre by bolo. Kameň je dobrý, lebo iskry vidím aj teraz, keď je svetlo. Aha. Ten kartón má jeden problém, že sa mrví. Dobre. To asi nebude fungovať. Skúsime takto. Ale takto nepôjde. Nepôjde. Ešte jedna vec nám ostala. Keď nám iskru nechytil prachnovec, roztrapkaný, úplne jemné vlásky. Brezovú kôru ani nemusím skúšať, lebo to určite sa nechytí. Ale možno sa chytí takéto papierie z rastlín, tak som zvedavý. Áno, tu je preschnuté, úplne suché. Úplne suchúčké. To isté, zaprašuje sa. Funguje to. Sami ste mohli vidieť, aké je to náročné založiť oheň pomocou kresania. Myslel som si, že sa mi to podarí. No nepodarilo sa mi to.
čo je veľká škoda, pretože som dúfal, že ohniček zapalí. Tie lietadla, to ja nepochopím, toto, prečo im nezmenia trasy. Jedno teraz letelo, teraz letí druhé hneď. No, človek chce mať pokoj a letia tu okolo neho lietadla ako nejaké osy. Oheň sa dá založiť ešte inými spôsobmi, pomocou kresania, a to tým, že si nájdeme nejaký pazulík a ocielku, a pomocou pazulíka a tej ocielky tiež budeme kresať. Tá ocielka sa bude odlamovať, bude sa z nej odlamovať a ten rozhorúčený materiál alebo ten zapálený materiál sa dostane k tomu prachnu alebo to, a začne tú prachnu potom tlieť, a tak sa to dá tiež spraviť. Ja zatiaľ ocielku nemám, alebo určite mi bude postačovať kresadlo, ktoré mám. Ale ešte na budúce si môžeme ukázať založenie ohňa pomocou trenia, a to pomocou malého luku a ešte nejakým iným spôsobom. Takže na budúce si to ukážeme. Veľmi ma tešilo, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite, keď sa vám páči akékoľvek moje video, môžete ho pokojne zdieľať, čo ma veľmi poteší, a môžete sa tiež stať odberateľmi môjho kanála. Takže pri najbližšom videu, dovidenia.